Dobrý deň, volám sa Bruno Polievka a týmto videom by som vám rád ukázal, že som vhodný kandidát na štúdium na vašej škole Fajnorová, odbor mechatronika. Toto je videodokumentácia môjho projektu, čo sa týka programovania a následné obalenie ESP modulu spojeného s tlačítkom a obrazovkou. Začal som vlastne tým, že som si nainštaloval Arduino a vlastne vďaka example knižniciam som sa naučil základy. Tuto si môžem niečo ukázať. Začal som vlastne tým, že som prepísal piny na 26 LED pin či button pin. A potom LED pin som prepísal na 2, aby mi to všetko sedelo. Ešte som zmenil height na low, lebo chcem, aby to svietilo na stlačenie a nie, aby to vypínalo sa na stlačenie. Potom som to tam hodil a že čo to spraví. Dobre, program sa nahodil. Tak a teraz chválne, či som spravil dobre. Paráda, ledka svieti, keď držím. To som chcel. Potom som pokračoval v programovaní. To môžem zatvoriť. Potom som pokračoval v programovaní a dostal som sa vlastne do toho bodu, že som si z ďalších example knižníc vlastne zobral example knižnicu, ktorá zobrazuje vlastne, ktorá pomáha programovať tento monitor. Tak som si pekne inicioval všetky možné veci. Nahodil som presný monitor, ktorý budeme používať. To všetko som vlastne dal do výsledného produktu, teda do výsledného kódu. To je všetko tu. Tu je ten oný. Potom som začal programovať to, ako to vlastne, čo bude robiť to tlačítko. Takže dal som, že tlačítko, keď nebude robiť nič, tak tam bude písať iba jednu vec. Hej, set font a tohto. Potom som pokračoval v tom, čo sa stane, keď tlačítko zapneme. Hej. Dal som sem, že má zapnúť ledku, čo bolo aj v tej ukážke, exempli. A potom som k tomu pokračoval vlastne animáciou, kde som spravil niečo takéto, ja to ukážem, nahrám to sem. Dobre, konečne sa to nahadzuje. Tak, keď to máme tam, tak môžeme vidieť, čo som naprogramoval. Keď stlačím tlačidlo, tak vyletí raketka. Klik. Tak, trošku som ešte preprogramoval celý program, aby išiel plynulejšie. Hej. To znamená, že nedal som tu strašne veľa odsekov vlastne jednotlivých animácií, ale spravil som to pomocou príkazu, aby sa to hýbalo samo, aby som to nemusel animovať frame by frame. No, to som potom celé nahral a vzniklo z toho niečo takéto, že na stlačenie tlačidla sa rozsvietí LED dioda, vyletí raketka a ešte je plynulejšia, spraví boom a spraví animáciu takého rozplesknutia, potom sa to celé zresetuje. Teraz, keď to všetko mám hotové, takto idem celé popajkovať do menšej verzie, aby som to vedel ľahšie zabaliť do krabičky. S pajkovačkou som dopajkoval všetky tieto spoje, ktoré boli potrebné. Pekne som si to zakreslil do schémy, nech viem všetko. No, tak to idem všetko zapojiť tam, kde má patriť. Toto je tu. Toto si zoberiem toto. Mám takto. Tak. A teraz hlavný ESP modul. Tu mám znázornené, že tu
týmto smerom USBčko. Tak to tu zapojím. Tak. Pekne všetko pasuje. To ešte na to vymyslím držiačik. Keď si to zapojím do počítača, respektíve do elektriny. Tak, mám tu elektriku. A toto svieti krásne. A keď stlačím čudlík, tak to spraví to, čo má. Ešte z tomu spraviť obal. Obal som začal modelovať, už teda doma, hej. Už nie som u toho strika a modelujem to na programe, čo sa volá Plasticity. Za mňa je to perfektný program, je to ľahké v tom pracovať a pohodlné. A začal som to modelovať tak, že som si najprv nakreslil všetky tieto časti. Hej, toto má byť akože tento spodný ESPčko. Potom som si tam dal tú bordu, na ktorej je to napajkované. A ešte som pridal ten monitor, ktorý je vlastne tu. Hej, všetky diery, otvory, aby som vedel, čo krásne kde je. Ešte som si to aj vyfarbil, aby to bolo také krásne zobraziteľné. A potom toto môžem skryť, alebo ukážem toto. A toto som vlastne potom k tomu pridal ten obal, ktorý ešte teda dorobím, tam myslím, že nejaké držiaky. Zo spadku by som to ešte chcel nejak obaliť, to ešte vymyslím. Vlastne celé to bude vyzerať nejak takto. Bez tých ESP modulov, čisto ten obal. Ešte teda s tým spodkom zakrytým. A ešte pripevneným tlačítkom. Menší update modelovania je, že som teda dokončil celú krabičku. Tuto som teda primodeloval aj ten spínač, aby som si ho tam vedel nejak predstaviť. A keď teda toto celé, všetky komponenty vlastne dám preč. A ostane mi tam len tá krabička so štuplíkmi. Tak vlastne toto pôjde do tlače. Hej. Ešte toto ako môžem posunúť, aby som vám ukázal, ako som to spravil. Počkajte. Tak, super. Vlastne spravil som to na také jednoduché štuplíky. Tuto som si tiež niečo namodeloval. Vlastne tento veľký pôjde sem a sem. A tieto malé pôjdu 4 semka. Budem to tlačiť asi na postojačky, nejak takýmto smerom, by to vyzeralo lepšie a toto vlastne presne opačne. Takže tak, ale to vám už ukážem v Prusa Sliceri. Z notebooku som si to pomocou SD karty pretiahol do počítača a v počítači už to teda upravujem v tom Prusa Sliceri. Takto som to fajne sliceoval. Rozmýšľam, že tu budem asi tlačiť zvlášť, lebo sú to veľké časti, ale asi to risknem a pacnem to takto, lebo chcem otestovať dlhú tlač na mojej tlačiarni. Tak toto tam vlastne dám tlačiť, tak toto bude vyzerať. Tlačil som vlastne teraz tlačiareň, teda ten obal, tak toto nejak vyzerá. Neviem, čo sa tu stalo, ale prvá vrstva sa posunula asi o 2 cm. Aj tento tu mal byť nejak inak. No to je jedno, dúfam, že to nebude vadiť. Technicky by to malo byť asi v pohode. Samozrejme, technicky to teda dobre nebolo. A toto, čo tu vidíte, už je tretia verzia. Ďalšie dve som hodil toto niekde do odpadu, lebo... no, ale potrapil som sa s tým. Ale pridal som teda dieru na kábel, ktorú som tam zabudol dať. Pôvodne som tam chcel dávať baterku, ale nenašiel som takú baterku. Bude to jednoduchšie na káblik. No a toto vlastne som spravil tak, aby som to jednoducho vlastne mohol tam zapacovať. Hej. A jednoducho aj vybrať. Tým, že tam vlastne je táto diera, tak je to ľahko vyberateľné, len takto to chytím a vyberem. Samozrejme to tam aj pasuje.
Takže keď to tam dám takto, tak to tam krásne ladí. Trošku sa to hýbe, ale je lepšie, aby sa to trošku hýbalo, ako keby to tam malo byť natlačené. Potom to už vlastne iba zatvorím. Toto pichnem do tlačítka. A to tlačítko vlastne pripevním takýmito oranžovými štuplíkami. Tuto sú jeden štuplík, druhý štuplík. Dobre, tak ten musím asi ešte... Dobre, zistil som, že tam mám nejaké nečistoty. To ešte asi vybrúsim, vidíte to? Také niečo, dobre, to vybrúsim. No ale tlačiareň mi teda neumožnila vytlačiť také malé štuplíky takých malých rozmerov, takže vlastne som použil useknuté klince. A konečne som dotlačil všetky štuplíky, všetko som pouchytoval a toto je výsledný produkt. Teraz keď tu zoberiem nabíjačku, teda káblik nabíjací, mikro USB a pripojím to tam. Tak tuto môžeme vidieť krásny výsledok. Stlačím a ide. To je krása. Konečne. A takto na záver videa by som chcel poukázať, čo pri výrobe tejto malej krabičky a môjho projektu som vlastne sa všetko naučil, opravil a získal. V prvom rade by som chcel podotknúť, že doslova, keby nebolo tohto projektu, asi by som sa nedostal ani k mojej tlačiarni, ani ku všetkému možnému. Možno by som sa dostal, ale trvalo mi by to dlhšie. Takže ako prvé, tak je, že som vďaka tomuto projektu získal moju prvú tlačiareň, nejaký Micreator 2. Hej, to je nejaká slabšia tlačiareň prvej generácie, ale aj tak som za ňu veľmi rád, lebo vlastne umožnila mi robiť toto. A aj keď som ju dostal, tak vlastne som ju dostal po nejakom náhodnom vlastníkovi, ktorý určite tam musel niečo opravovať alebo meniť, lebo kompletne odpálil termistory aj na motherboarde. Takže ja som musel motherboardu odpajkovať preč takú malú súčiastku, ktorý bol nejaký obmedzovač termistora a vlastne musel som vymeniť ten plošný spoj na iný. Ešte šťastie, že tá motherboarda je robená tak, že tam má viacej slotov. No a druhá vec, čo je, tak je, že tie konektory, čo tam sú veľmi nekvalitné. To znamená, že som musel spraviť vlastné a prepajkovať to priamo na tú motherboardu. Tak prvé, čo som spravil je, že som vlastne vymenil túto hore, pri tejto hlavici, tie konektory. A vlastne nejde to cez ten hlavný konektor, ale ide to cez takýto bočný. A ako druhá vec je, že som vymenil tento vzadu. A ten vlastne ide priamo na motherboardu, takže vlastne nejde cez konektory, ale ide z toho konektoru priamo napajkovaná na motherboardu. Sice je to tak amatérsky, že cez ventiláciu som prestrčil kábliky, ale moja prvá skúsenosť s niečím takýmto. A ešte ako druhé je, že som objavil svet 3D modelovania a vlastne zhmotňovanie mojich myšlienok. A vymyslel som takú srandu, ktorú by som chcel aj speňažiť v budúcnosti za nejakých pár drobných, je, že attachmenty na Crocsy. Toto je prvý prototyp môjho attachmentu na Crocsy, je to vlastne spoiler. Absolútne je to zbytočné, ale je to podľa mňa veľmi cool a vyzerá to za mňa fakt dobre. A keď tu budú ešte napríklad tie svetlá, jak sú na Miate, mám servomotory, ktoré dokážem cez ESPčko programovať, takže viem ich spraviť tie svetlá, ako sú na Miate, že sa budú vyklápať podľa toho, ako budem chcieť. A taktiež tam môžem dať ledky. No ale to je akože obraz budúcnosti, ale vlastne tým som chcel poukázať na to, že
toto mi otvorilo oči absolútne do Korán a vlastne naučil som sa veľa vecí a tam by som mohol aj skončiť toto video a ďakujem za pozornosť. A toto je koniec mojej videoprezentácie. Dúfam, že ďalšie slová nebudú znieť nejak povrchne alebo samochválne, ale osobne si myslím, že som fakt vhodný kandidát na vašu školu, nie len po tej matematickej stránke, kde som napríklad monitor napísal na 96,7%, čo je myslím, že iba jedna chyba, a napísal som najlepšie z celej školy, ale aj po tej technickej stránke mám dosť blízko k programovaniu jednak počítačov alebo programovaniu práve tých ESP-čiek, triedlačiarní, práve cez toho uja Fedora Vasilku, určite ho podľa mňa poznáte. Hovoril mi niečo o tom, že ste u neho boli a že ste nejak s ním chceli vlastne nadviazať kontakt a že by chodil k vám robiť tie prezentácie o tých triedlačiarniach. No, to je jedno. Ale dúfam, že vás toto video presvedčilo fakt o tom, že som vhodný na odbor mechatroniky. A keď som videl vaše odborné zameranie na mechatroniku, tak som si povedal, že to je vlastne moja cesta, tým chcem ísť a to chcem vlastne robiť, študovať. Takže bol by som veľmi rád, keby ste ma zobrali na túto školu a za toto video a za ten projekt by som dostal plný počet bodov. Ďakujem a dovidenia.